ktorý se si ryba pláva, rýchlo korytnačke máva. Tá si skrytá pod korytom, ryžu s brinzou, rýz je sitom. Netuší, že nad hladinou rytieri húrilom objaviť cel rídzi kryštál, čo ryšavý stric dzere chystal. Ričal, pritom dlho rýpal, navyše aj zlostne brízgal. Pot mu príštil na čele, tríznil sa 3 nedele. V korytnici medzi tým básnik o tom zložil rím, jak sa riekou Kryha valí, aké má náš rytier svaly. Ako s rysom bojoval, ako kryštál vykopal, po rive vetra v trysku cval, svojej vyvolej pritom mával. To je len krátky úryvok, na záver však už spravím skok. Tým záverom je priznanie, že nie sú tu všetky slova vybrané. Rysovať rytmus, rídi kryč, nepodarilo sa tu zachytiť.